Vítajte v politike. Dobrý deň. A dovolte mi, aby som, vám, aby som privítal mojich dnešných hostí, ministerku Denisu Sakovu. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a príjemný dobrý deň prajem. Som veľmi rád, že ste moje pozvanie prijali a pána poslanca Mariana Vyskupiča. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Rovnako som veľmi rád, že ste moje dnešné pozvanie prijali. Dáma a pán, tak poďme na to. Začnem pri vás, pani ministerka. Samozrejme, spoločnosti stále doznievajú udalosti po atentáte na premiéra Roberta Fica, ako som spomenul aj v úvode, takým tým možno prvým krokom, po ktorom volá, volá aj slovenská spoločnosť, je prijatie uznesenia v Národnej rade, kde za ňa hlasovalo jednomyselne 130 poslancov, či všetkých prítomných 130. Tak chcem sa vás spýtať, ako aj vy momentálne hodnotíte tú aktuálnu situáciu, aký je zdravotný stav Roberta Fica, ako ďalej pokračuje politické dianie v krajine. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán moderátor. V prvom rade by som teda chcela zapriať premiérovi skore uzdravenie a skorý návrat do úradu. Dúfam, že mu to jeho zdravotný stav dovolí v čo najskoršom termíne. V druhom rade, áno, ako ste spomínali, Slovensko po tom atentáte je troška také rozpadnuté a zranené a my by sme sa všetci mali usilovať o to, aby v tej spoločnosti nastal zmier a nie je to len aktivita politikov, mimovládnych organizácií, médií, ale aj je aktivita jednotlivcov a jednoducho potlačiť tú nenávisť a prísť k tomu zmiereniu musí ísť a je to zodpovednosť všetkých spoločenských zložiek. Vládna koalícia po tomto atentáte mohla toto využiť na politický súboj a mohla vyhlásiť výnimočný stav, no nespravili sme to. A naopak aj iniciatíva pani prezidentky a novozvoleného pána prezidenta vytvoriť priestor pre okrúhly stvor, pre politické strany bola tým pozitívnym signálom. No zistili sme, že niektoré politické strany ešte na to nedozreli a naopak sme aj rešpektovali prianie kolegov zo Smeru, ktorí povedali, že radi by sa tohto okrúhleho stola zúčastnili, keď bude premiér Fico naspäť v úrade. No a samozrejme je tam aj tá druhá iniciatíva, ktorú ste spomínali a to bolo uznesenie, ktoré poslanci prijali jednomyselne všetci prítomní 130 hlasmi tento týždeň v parlamente, ktoré hovorí o tom, že nie len teda politici, ale aj mimovládne organizácie, aj médiá by mali prestať s tým šírením nenávisti a hlavne, že teda sa odsúdil ten ohavný čin, ako bol atentát na premiéra. Zmiernenie na Slovensku jednoducho musí byť cieľom s odpovednosťou všetkých zložiek spoločenského života. A je jedno, či sa aj bavíme o miekotvorných osobách, politikoch alebo teda mimovládnych organizácií a, a či sa bavíme o médiách. A kľúčovým predpokladom demokracie je, aby každý na Slovensku a každý v demokratickej krajine rešpektoval výsledky demokratických volieb. To je jedno, či sú to parlamentné alebo prezidentské voľby, alebo sú to výsledky referenda. Pán by situácia v krajine naozaj došla o, veľmi ďaleko a asi by nám nestačila čas tejto relácie, aby sme sa tu bavili o tom, kto čo, kedy, kde to začalo, kde to malo nejakú takú tú celú príčinu. V každom prípade, áno, faktom je, že Národná rada 130 hlasmi hlasovali za to všetci predsedovia poslaneckých politických strán zastúpených v parlamente. Chcem sa teda spýtať, aj vás, ako aj toto vnímate? Ako vnímate aj tú skutočnosť, že sa nepodarilo zorganizovať okrúhly stôl, po ktorom volala prezidentka Čaputová a novozvolený prezident pán Peter Pellegrini? No v prvom rade útok na premiéra krajiny je bezprecedentný čin, ktorý sa nemal udiať, ktorý sme viackrát odsúdili a odsúdujem ho aj teraz. Hneď na úvod chcem tiež povedať, že želám panovi premiérovi skoré uzdravenie a hlavne teda bezproblémové uzdravenie a úplné uzdravenie. No, Samozrejme, ja som určite tiež rád, že si no možno celá spoločnosť alebo minimálne politici trošku sme si uvedomili, že kam vedia zájsť proste rôzne nenávisné prejavy. A bohužiaľ, že teda ľudia sa v tom zlom vedia akoby aj inšpirovať. Takže určite je dôležité hľadať skôr nejaké zmierenie, každý urobiť nejaké 2-3 kroky späť a jednoznačne oceňujem a samozrejme aj celá SAE sme hlasovali za toto uznesenie odsudzujúce atentát. Takže je to jeden krok teda ku určitému, no, či zmiereniu, ale každopádne zníženiu napätia určite. Takisto samozrejme my sme oceňovali návrh zvoleného pána prezidenta spolu teda s pani prezidentkou, ktorí chceli zvolať okrúhly stôl. My sme jasne povedali, že teda sa na ňom zúčastníme. Ja môžem povedať len toľko, že samozrejme rešpektujeme rozhodnutie pána Pelegriniho, ktorý teda nakoniec povedal, že nie, ale som presvedčený, že teda je to téma, ktorej sa možno, že po, po svojom, teda po inaugurácii naspäť dostane a ja som presvedčený, že zrovna pozícia premiér, prezidenta je tá, ktorá je ozaj, že pre všetkých občanov a proste, že aj pán prezident bude hľadať cestu, ako vlastne ako spájať občanov. Takže tak to nejak to vidím. Zároveň možno by som trošku chcel občanov tiež možno upokojiť. Oni tie, tá komunikácia prebieha. Nie je to teda na, na najvyššej úrovni ako predsedov strán, ale v tom pléne vlastne prebieha grémium veľmi pravidelne. Je to trošku iné? Uh, je to v niečom iné? Viete čo? Je to v niečom iné. Ja, ja tam cítim trošku, že, že v tom parlamente po tom úvodnom šoku to nechcem hodnotiť, čo bolo, keď tá informácia vybehla. Nevracajme sa k tomu. Dobre, bol to šok, proste tam boli emócie, nechcem sa vrácať k tým vyjadreniam. Konec koncov aj sa za to vlastne ospravedlnili niektorí kolegovia. Ale teda ten, ten ďalší týždeň, ako sme v útorok znovu začali, ja tam cítim takú trošku pokoru k tomu, čo sa stalo, že, že možno možno si všetci politici, alebo sme si všetci politici trošku uvedomili, že skutočne sme nejakým tým vzorom, alebo ako to povedať aj pre občanov, aj v tom dobrom a aj v tom zlom. Takže v tomto ja cítim ten rozdiel. A na tom grémiu, teda komunikuje sa, komunikuje koalícia, opozícia a proste vidíte, že to uznesenie nielen, že sa prijalo, ale teda boli prijaté aj, mali sme nejaké pripomienky k jednému či dvom bodom, takže aj tie boli zapracované. Takže toto skutočne ukázalo, ukázalo takú nejakú akože ochotu spolupracovať. Aj tak ale treba povedať aj to B, že Slovensko sme na určitej kryžovatke a ja budem veľmi rád, ak by sme sa neposunuli v nejakom obmedzovaní slobody, respektíve v nejakom nastolovaní autoritatívnej formy režimu ako reakcie na tento atentát. Práve naopak, proste, a to, čo aj, aj, aj pani ministerka povedala, aby sme sa posunuli trošku možno k tomu zmiereniu, trošku k tomu, aby tá politika sa stala odbornejšou a jednoducho, aby z ja toho sa to profitovala už krajina prie... demokracia. Pani ministerka, už vám tam priestor, ale tu sa chcem ešte pristaviť pri tom, že áno, k tej, k tej odbornosti, že viacerí politici potom volajú, že možno to vrátiť niekde pred rok 2010, kde bol súboj opozície, koalície, možno to boli viacej také hodnotové otázky, zavedenie rovnej dane, či má byť privatizácia strategických podnikov a tak ďalej, že dnes sa ten parlament dokáže zasekať na medveďoch, ktorí takmer dennodenne napadli nejakého človeka, ale tu sa vás chcem spýtať, vrátim to na začiatok k tomu okrúhlemu stolu, že uh, tam aj koalícia vyjadrovala, že je problém aj, aj v osobe Igora Matoviča. Vy ako strana s ním máte, alebo ste mali aj v minulosti takisto problém. A z toho, čo ste tu aj teraz vy naznačili, že možno tam cítiť nejakú takú pokoru alebo niečo, niečo myslíte si, že aj vy ako strana by ste vedeli si takto sadnúť za okrúhly stôl napríklad aj s Igorom Matovičom, ktorého, no, kvôli ktorému ste odišli koniec koncov z vlády? Ja by som to možno... Nechcem byť úplne osobný, ale skutočne Igor Matovič priniesol do politiky niečo, čo ju posunulo práve od tej odbornosti k úražkám. Nechcem k teraz dohodnúť, lebo tu nie je. Pýtam sa, či si s ním viete sadnúť za stôl. No, takto. My sme odišli z vlády a odišli sme z dvoch základných vecí. Jedna bola rozpočtová nezodpovednosť Viem, bývalej vlády, a ale druhá či si vec, s ním viete sadnúť. No, viete čo... V tomto momente, keď sa pozrieme dozadu, tak jednoducho my sme sa snažili nespolupracovať a jednoducho trošku proste fakt, že ten štýl politiky akoby posunúť bokom, lebo to nie je cesta dopredu, bez ohľadu na to, čo sa stalo. No ale áno, ak má byť okrúhly stôl, tak samozrejme musíme nájsť e, tú vôľu si sadnúť všetci. Okrúhly stôl má význam vtedy, keď všetky relevantné strany si sadnú. Samozrejme, ono sa od okrúhleho stola nedá očakávať zázrak ale to, že keď bude okrúhly 100 zvolení, veď my sme na ňo potvrdili účasť a samozrejme aj s tým, že tam bude sedieť Olano. Takže áno, odpovede áno. Pani Saková? Ja by som k tomu okrúhlemu stolu dodala, keďže ste sa pýtali, ako to bude v budúcnosti. Ja, ja môžem potvrdiť novozvolený prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini, keď sa ujme svojho úradu určite túto myšlienku opäť na stoli. A my sme deklarovali, že už teraz strana Hlas je pripravená sadnúť si za ten okrúhly stôl, ale ako som povedala, rešpektovali sme aj vôľu koaličných, uh, koaličných poslancov za stranu Smer. A ja viem garantovať a som o tom presvedčená, že Peter Pellegrini túto myšlienku aj vykoná, pretože spomeňme si na rok 2018, keď Peter Pellegrini sa ujal svojho úradu premiéra a v uliciach bolo 100 tisíce ľudí a demonstrovali proti tej existujúcej vláde. Za dva roky Peter Pellegrini spoločnosť ukludnil a doviedol ju do riadnych parlamentných volieb v roku 2020. Takže viem, som presvedčená o tom, že Pele Peter Pellegrini ako novozvolený prezident Slovenskej republiky určite spraví všetko preto, aby skutočne ten politický súboj sa dostal do základného rámca politickej kultúry tak, ako sme naň boli zvyknutí pred rokom 2010. Nemusíme sa to asi rozprávať, že vieme, o ktorých politikov sú, ktorí viacej používajú možno také tie expresívnejšie výrazy alebo možno viacej rozdeľujú tú spoločnosť. Padlo niekde v politických kruhoch, rozprávali ste sa treba o tom, že možno takým východiskom k takému zmiereniu je, že možno tých politikov, ktorí svojimi vyjadreniami práve sú častokrát možno príliš osobní alebo expresívne výrazy používajú, že možno ako keby ich na teraz trošku dať do a jednoducho, aby naozaj tam sedeli tí, ktorí nájdú tú cestu k tomu spoločnému zmiereniu a vyšú ten signál k ľuďom? Pán reaktor, v úvode som povedala, že ten zmier musí výsť od každého. A nie len od politikov, ale aj od jednotlivcov. A jednoducho každý človek by mal začať sám od seba a spýtovať si svoje svedomie a svoje srdce, že už asi sme skutočne tú atmosféru a ten politický súboj vyšpičkovali do tej najvyššej formy nenávisti, kedy sa to aj premietlo v rámci spoločnosti a bol spáchaný atentát a nemusíme si hovoriť, že ten čin bol politicky motivovaný. A preto každý jeden, či už je to v práci, alebo či už je to v rodinnom kruhu, alebo či už je to aj pri nás politikoch, by mal troška umierniť svoj prejav, mal by si zhodnotiť to, ako sa na verejnosti prezentuje, ako rešpektuje aj výsledky volieb a ako naháňa alebo respektíve aký dialog vedie s tým politickým protiažkom. Pozrite sa na nás, pánom poslancom, vždy keď prídeme do diskusie, snažíme sa vecne argumentovať a skutočne rozumne argumentovať a chápeme, že vždy sme možno na tej druhej strane a tej politickej scény, že jeden je v koalícii, druhý je v opozícii, alebo dnes sme my v koalícii, on je v opozícii. Ale tá diskusia je taká, že sa dá počúvať, sa dá pozerať a založená na argumentoch a nie je založená na nenávisti. A preto, keď my máme tvoriť aj nejaký ten obraz spoločnosti ako politici, musíme začať my od seba, mimovládne organizácie, mienkotvorcovia, médiá a aj jednotlivci. Ani Presne tak, mne tiež neprichodí súdiť iných, každopádne všetci musíme začať od seba, len tak sa dá niekam sa posunúť, ak všetci začneme od seba. Ja si myslím, že pani ministerka to povedala za mňa skutočne. Ja sa vždy snažím diskutovať odborne, diskutovať slušne. Samozrejme, máme iné politické názory, to je v poriadku. Politika je o presadzovaní myšlienok a ideí, takže treba začať od seba. Posuniem to kúsok, takisto aj strana SAS. My sme nikdy neboli v čele hejtu. Proste my sme strana, ktorá má svoj program, razíme pravicové hodnoty, proste a jednoducho snažíme sa robiť slušnú na odbornosti založenú politiku. Takže ak sa toto presadí, viacej bude lepšie. Treba ale povedať jednu vec, že no, politika je divadlo a niektorí naši politickí kolegovia nejak pochopili, že proste ten hejt, tá osobná, akoby angažovanosť a možno aj rôzne rôzne dezinformácie a hoaxy, že to prináša viacej lajkov pozornosti, mediálnej pozornosti, pozornosti voličov a nakoniec vo finále aj hlasov. Čiže aj toto si treba uvedomiť, že ono to je, viete, ponuka a dopyt. Hej, nie my ďalej, vytvárame tak... tú ponuku, občania vytvárajú dopyt, takže všetci skutočne, ako aj pani ministerka povedala aj my politici dva kroky dozadu, ale aj tá celá spoločnosť si musí uvedomiť, že dopredu Slovensko posunie debata o odbornosti, o ekonomike, o hospodárstve. Nie debata o tom, že kto komu kedy čo zle spravil a, a proste... Tak sme nastavili aj dramaturgiu dnešnej relácie, ale faktom je to, čo aj vy hovoríte, rozdeluje pánu slovenskej politike platí naozaj veľmi. Ešte teda to posuniem z tej roviny všeobecnej politiky teraz do, do stranickej politiky. Novým šéfom hlasu po Petrovi Pelegrinim bude takmer s istotou Matúšu Tej Eštok, kde bol odporúčený na budúci týždeň v sobotu by ho už de facto nemali iba formálne schváliť. Pani ministerka, v každom prípade ale atentát sa stál v rezorte pána Eštok, štoka. Do akej miery to možno aj vaše rozhodovanie nejakým spôsobom zmenilo? To prijatie bolo potom jednohlasné. Spomínali ste sa tam ku koncu dňa vy, padalo tam meno Erika Tomáša, možno Richarda Rašiho. Neobáva sa strana hlas treba za nejakých politických útokov, pretože ako aj tu bolo povedané, tá situácia sa teraz niekde bude posúvať ďalej. A jednoducho faktom je, že, že úradná ochranu ústavných činiteľov spada pod ministerstvo vnútra najskôr tej vnútropolitickej a vnútrostranické diskusie a k tým vašim otázkam. Áno, 1. júna v Košiciach sa uskutoční snem strany hlas, kde sa bude voliť nový predseda. My vnímame, že ten snem má byť v takej pozitívnej atmosfére, pretože odchádzajúci predseda Peter Pellegrini neodchádza do politického dôchodku, ale naopak bol zvolený do jednej z najvýznamnejších funkcií, bude reprezentovať Slovensko v úlohe prezidenta Slovenskej republiky. A preto ten snem chceme viesť v takom pozitívnom duchu a v príjemnej atmosfére. Peter Pelegrini sa vyjadril, že sa vzdá predsedu strany, samozrejme strany hlas a samozrejme aj e, pozastaví svoje členstvo v strane, pretože neprikazuje mu to zákon. Ale na druhej strane sme si vedomi takej politickej tradície na Slovensku, že prezident by mal byť apolitický. No a stretlo sa v piatok predsedníctvo strany, ktoré na túto pozíciu dalo jasný odkaz, že nominovalo Matúša Šutaja Eštoka. Myslíme si, že výber pána predsedu, ktorý si dovolil vybrať toto meno a tohto kandidáta na predsedu strany je naozaj v poriadku a všetci sme s ním zosynchronizovaní, pretože máme štyroch podpredsedov a generálneho menežera, ktorí pripadali do úvahy, čo sa týka predsedu strany hlas. A vybral Peter Pellegrini z nás toho najmladšieho, ktorý je aktívny, ktorý je vitálny, ktorý je dynamický. A my pevne veríme a sme o tom presvedčení, že bude stranu hlas viesť naďalej tým smerom, aby to bola jedna zodpovedná, a zodpovedná strana, ktorá si plní tie svoje štátnické úlohy a zároveň, že bude naplňať tie vízie strany, ktoré Peter Pellegrini pri zakladaní strany dal. To znamená, že bude strana, ktorá pracuje pre ľudí, bude to strana, ktorá naďalej pracovať bude pre ľudí, aby sa im lepšie na Slovensku žilo. A čo sa týka tej druhej polovici, alebo tej druhej časti vašej otázky, ten atentát sa neudial v rezorte ministerstva vnútra. Ja si dovolím povedať... pod rezort, tak som to myslel. Ja si, tá, ja si dovolím povedať jednu vec. Na rezorte ministerstva vnútra som pôsobila tri volebné obdobia. A zažila som desiatky, stovky výjazdov, zásahov, incidentov. A v prvom rade vždy patrí poďakovanie hasičom, policajtom, ochrankárom, že nasadzujú vlastné životy za to, aby chránili životy, majetky a zdravie nás všetkých, nielen politikov, ale aj obyvateľov. A nerada vynášam nejaké mediálne súdy a nechcem, aby tom sme aj v politickej kultúre pokračovali, pretože máme tu inštitúcie, ktoré či už tento zásah alebo nejaké iné zlyhania politikov vedia posúdiť. A preto počkajme na vyšetrovanie úradu inšpekčnej služby a tam budeme potom hodnotiť, či zásah bol alebo nebol v poriadku ale tiež, ešte raz opakujem, vynášanie akýchkoľvek mediálnych súdov Áno, to je absolútne nezlučiteľné. Ja, ja som sa len pýtal na to, že aj v minulosti, keď sa stala tragédia, padlo lietadlo pri Hejci, kde zahynulo vyše 40 slovenských vojakov, tak, tak isto minister vtedy obrany, pán Líška, vo, vo vzťahu k tomu vyvodil osobnú zodpovednosť, napriek tomu, že s tým, s tým pádom toho lietadla nemal on, on, on nič spoločné. Čiže na to som sa len pýtal, že či ste sa aj toto pri, tej, ja, pri tom zvážovaní, treba sa aj pýtali, Matúša, šutá, aj že napríklad, aký je Siem. jeho postoj, či padli takéto My otázky. za uh, Matúšom Šutajom Mečtokom, ako za ministrom vnútra, stojíme nie len ako strana hlas, ale aj koalícia. Pán Vyskupič? Uh, no politická zodpovednosť je tiež prejavom určitej politickej kultúry. Áno, máme aj na Slovensku príklady, ako ste ich spomenuli, a takto sa to častokrát deje aj teda vo vyspelej Európe, kde teda, pre, de teda napríklad minister, ktorý samozrejme nenesie žiadnu priamu zodpovednosť, ale je politicky zodpovedný, tak vlastne ukáže občanom, že teda áno je zodpovedný a vyvodí. Ale ja by som tiež povedal, že Treba počkať na vyšetrenie, treba počkať na výsledky. Myslím si, že tu je v poriadku, že minister vnútra proste chce čakať. A ja som inak zachytil, že povedal, že ak sa ukáže pochybenie, tak vyvodí dôsledky. Čo je možno trošku iné, kde by som to možno vnímal inak, že skutočne, že šéf úradu pre ochranu verejných činiteľov no po takejto situácii no možno aspoň mohol pozastaviť to svoje vedenie že to by som možno vnímal ako určitý prejav akoby takej tej zodpovednosti za to, čo sa stalo, ale ja nie som ani bezpečnostný analytik a konec koncov je to skutočne na, na, na zodpovednosti vlády, respektíve ministra vnútra, takže ani nechcem nejak ďalej že navrhovať. Ale poviem len toľko, že áno, aj politická zodpovednosť a prevzatie politickej zodpovednosti je výraz a prejav politickej kultúry. Rektor, Nech sa páči. Mne sa to zdá len také troška veľmi povrchné, keď hneď žiadame aby Matúš Šutaj Eštok odstúpil zo svojej funkcie. Pretože ja považujem atentát na premiéra ako dôsledok toho, čo sa tu udialo. Všetko má svoju príčinu a všetko má svoje dôsledky. Dôsledok je atentát na premiéra. Ale kde kviev tá príčina v tomto atentáte? A sme to preberali na začiatku tejto relácie. Že jednoducho tá spoločnosť bola tak polarizovaná, a taká nenávisť bola šírená aj zo strany politikov. Veď si zoberme, kde sa to všetko odohralo, aby sme pár týždňov, pár mesiacov po parlamentných voľbách, po demokratických parlamentných voľbách, tu čelili kritike opozície, ktorá zvolávala zhromaždenia a hovorila, že ak sa príjme, ak sa zruší úrad špeciálnej prokuratúry, alebo ak bude prijatý nový trestný zákon, alebo sa uskutočnia zmeny v RTVS, tak je to podkopávanie demokracie, aby sme boli my svedkami toho, že opoziční lídry na tribúnach kričia, aby koaliční lídry išli niekam a boli potrestaní za takéto veci, že boli zvolení v normálnych parlamentných demokratických voľbách, že jednotliví opoziční poslanci bojujú proti Slovensku na pôde Európskej komisie a že zabraňujú alebo respektíve robia všetko preto, aby boli eurofondy nie ďalej používané v rámci Slovenskej republiky. Veď to sú všetko tie hejty, tie príčiny, tá nenávisť, ktorá tu tkvela spoločnosti. A sám atentátnik sa priznal, že jeho čin bol politicky motivovaný. A teraz Matúš Šutaj Ešto, keď sa toto tu celé udialo, tak on má niesť politickú zodpovednosť za ten dôsledok, čo tu nastalo v tej politickej kultúre za tých pár rokov. Pán Vyskupič, zostanem pri tom, čo teraz hovorila aj pani Sáková, alebo z toho uniknutého videa na chodbe a potom aj z toho vyšetrovania, o ktorom, alebo teda tej časti, čo hovoril aj, pán minister na spoločnej tlačovej konferencii, vyplýva naozaj, že ten atentatník bol, bol znechutený práve s týmito vecami, ktoré sa vymenovali. A to je, to je práve tá, tá možno taká tá nenávisť tej spoločnosti, pretože on nehovoril, že proste sa mu zleží, že nemá peniaze, že tu je katastrofálny stav zdravotníctva alebo niečo podobné. Čiže tu sa vás aj chcem spýtať, teraz to prehodím na stranu opozície, že, že ako tam ďalej chcete nejakým spôsobom aj fungovať a myslím si, že aj politicky fungovať, pretože aj Saska ste tiež čerstvo vymenovaný podpredseda strany, máte novú funkciu v strane. To znamená, že akú ďalšiu treba aj možno tú politiku, napríklad tie spoločné protesty, odznieje je to, dáte o to nejakým spôsobom ruky, pretože dojde k nejakej dohode aj v rámci opozície, že jednoducho to, čo teraz hovorila pani Sákova, že sa musia rešpektovať výsledky volieb a možno tú, tú, takú diskusiu z tých námestí preniesť do parlamentu, lebo na tých námestiach to potom samozrejme vie veľmi ľahko ten dáv sklznúť aj do takých tých možno až nenávisných prejavov? No, ja by som povedal dve základné pravidlá. Násilie nič nevyrieši, ani, ani v histórii nič nevyriešilo a do, do budúcna nevyrieši. Čiže v tomto jednoznačne proste politika sa má viesť skutočne v parlamente, v médiách, kľudne aj na námestiach, veď to je zasa v poriadku, že vedia byť proste protesty, ale všetko v medziach slušnosti, to, to si myslím, že platí pre, samozrejme pre všetky politické strany. To je jedna vec. Druhá vec, a ja to tu jasne poviem, samozrejme základným pilierom demokracie je rešpektovať výsledky demokratických volieb. Jasne ich rešpektujeme. Koalícia získala väčšinu riadi krajinu. My sme opozícia a v demokratickej spoločnosti je úloha opozície kritizovať, kontrolovať hospodárnosť, efektívnosť, transparentnosť, poukazovať na pochybenia vládnej koalície, vecne, odborne navrhovať iné riešenia, lepšie riešenia, snažiť sa aj o nejakú komunikáciu a proste prípadne aj o akceptáciu nejakých riešení aj z tej opozičnej strany. Čiže toto sú všetky veci, o ktoré sme sa my snažili a v tomto prípade my nemáme čo vlastne na našej politike activity, meniť. Aktivity smerom na meste a budete utopovať? takto v tom momentálne samozrejme boli, boli zrušené protesty a v tomto momente ani nie sú žiadne ďalšie plánované. Uvidíme, nechajme to na vývoj. Áno, ale to si myslím, že aj tie protesty, ktoré boli, veď oni, oni boli, myslím si, že bolo, boli, tam, boli tam aj nejaké, nejaké vyjadrenia nesprávne, ale boli relatívne veľmi, veľmi slušné. To keď si pozrieme protesty z minulosti, kde teda sa nadávalo a čo ja viem čo, ale nevracajme sa, vidíme, nevracajme, že to nie je úplne sa aj tu boli cesta. niektoré nápisy na niektorých. Uh, presne, presne, tak každopádne toto to nie je cesta proste. Fakt, že musíme hľadať fakt nejak viacej, viacej tej kultúry. A poviem zasa, za Sasku, viete, nemusí mať každý rád Sasku, ale my sme predvídateľní. Proste sme pravicová rozpočtová zodpovedná strana. Máme náš program či pre parlamentné voľby, alebo aj teraz pre európske voľby. Toto je ten náš návrh riešenia, ktorý, ale nie, že teraz prichádzame s niečím novým. Veď my 15 rokov existencie ideme vlastne ideme týmto tať... odborným spôsobom. Takže toto mám pocit, že keby sa tá politika stala viac odbornou, tak to je tá cesta Ešte pre Slovensko. Ešte čaká jeden politický okruh a potom môžeme na tie odborné témy ako výstava nového bloku atomovej elektráne v Jasovských polovniciach plyn z Ruska a podobne. Pani ministerka, aby sme tento blok politiky uzavreli na sneme, ktorý ste teraz mali, tak jednoducho tam odznelo okrem iného aj to, že, že strana hlasy bude naďalej nárokovať post predsedu parlamentu, ktorý vám podľa koaličnej zmluvy prináleží. Andrej Danko tam ako taký hlavný argument používa, a ten, že keď vznikala koalícia, on nemal vedomosť, že krátko po vzniku a ohlásení koalície Peter Pellegrini odíde do prezidentského paláca. To je ten jeho argument, o ktorom on hovorí, že tu by sa to malo nejakým spôsobom prehodnotiť. Vy ale trváte na tom, že by to mal byť Richard Raši. Je toto rokovanie v slepej uličke? Opozícia sa už viackrát vyjadrila, že pravdepodobne celé toto funkčné obdobie sa dovládne v akomsi provizóriu, čo sa týka predsedu parlamentu a síce, že tam bude Peter Žiga. Tak nech sa páči, ako to bude. Pan redaktor. Boli tu, komunálne, pardon, boli tu parlamentné voľby v septembri minulého roku a dovolím si tvrdiť, že ani strana Hlas nemala vedomosť o tom, že ani sám predseda strany Peter Pellegrini, že pôjde kandidovať za prezidenta. Jeho kandidatúru sme a schválili a respektíve on ju ohlasil v januári tohto roka. Takže tie argumenty pána Danka, že nemal vedomosť a inak by to delil, sú absolútne neopodstatnené. Prebehli parlamentné voľby, podpísala sa koaličná zmluva rozdelili sa jednotlivé pozície a strane hlas pripadla pozícia predsedu Národnej rady. My sme na túto pozíciu nominovali Richarda Rašiho a na tej nominácii si stojíme. Za tou nomináciou si stojíme. Andrej Danko dnes nevie, či chce byť poslanec Európarlamentu alebo chce byť predseda Národnej rady alebo či chce ďalšie ministerstvo, takže každý deň robíme s nejakým iným scenárom. Strana hlas išla jasne do parlamentných volieb s tým, že chce pomáhať ľuďom, chce plniť sluby, ktoré dala. A Nestežuje na tomto vám to pracujeme. vládnutie, Nestežuje vám to vládnutie, keď, ako vy hovoríte, predseda druhej parlamentnej strany alebo druhý koaličný partner prichádza stále s nejakými inými návrhmi? My, na rozdiel od predchádzajúcej vládnej koalície, sa všetky, si všetky tieto diskusie najskôr vydiskutujeme za zatvorenými dverami. A nezaťažujeme s nimi verejnosť a budeme v tom pokračovať aj v budúcnosti. A jednoducho, vládna koalícia má naplňať tie sluby, ktoré sú jasne definované v programovom vyhlásení. Je, je toto status quo, ktorého hlasne ustúpi? Je aj, keby, status, aj keby ja Danko prišiel s nejakým iným je návrhom, ponukol niečo iné. Jednoducho pozícia predsedu Národnej rady patrí strane Hlas a strana Hlas na, túto, na toto miesto nominovala Richarda Rašiho. Ako sa k tomu postaví Saska, ak by sa návrh na zvolenie Richarda Rašiho objavil v parlamente? KDH sa vyjadrilo ústami predsedu Milana Majerského, že si vie. No, proste jednoducho to nebyl. ako sa k tomu postaví, Saska? No, ja si myslím, že Slovensko stojí na určitej kryžovatke. A sú dva smery. Jeden ten smer je vlastne to, čo prezentuje SNS. A to ja považujem za veľmi nebezpečný smer, ktorý Slovensko vie viesť k tomu autoritárskej forme vládnutia, možno niečo ala Maďarsko. A potom je tu vlastne ten druhý smer, druhá odbočka, ktorú reprezentuje strana hlas, ktorá skutočne reprezentuje vyššiu odbornosť, vyššiu politickú kultúru. Čiže z tohto pohľadu e, ja som presvedčený, že oveľa lepšie riešenie bude, ak si dokáže strana hlas ustáť e, to svoje presvedčenie a že ak bude nový predseda parlamentu teda zo strany hlas a bude to, bude to pán Raši. Takže určite je toto nám ďaleko milší smer, ďaleko rozumnejšie smerovanie Slovenska. A ja si myslím, že tiež sme schopní sa, sa baviť, baviť o prípadnej, prípadnej podpore. Samozrejme, je to všetko predčasné, ale myslím si, že určite bude rozdiel alebo bol by rozdiel, ak bude parlament, parlamentu šéfovať či už Andrej Danko, alebo teda pán Raši. Takže z tohto pohľadu my máme jasno, že je lepšie, ak by sa to udialo tak, ako, ako to má vlastne nakoniec napísané v koaličnej zmluve strana hlas. Ale skutočne tu sme my pozorovateľia. Toto je, je vec vládnej koalície, aby si aby si vyriešila. Ja môžem povedať, že pán Žiga vedie, je, je, fajn, ak by pokračoval v tom pán Raši. Ak by sa tam objavilo meno Richarda Rašiho, vy osobne by ste zvihli ruku za... Viete, čo nechcem hovoriť? Samozrejme, my si musíme ako strana, máme klub, sadneme si, podiskutujeme, nebudem hovoriť dopredu, voľba vyhlásená zatiaľ nebola, takže nebudem predčasne hovoriť. Myslím si, že som ale povedal dosť. Dobre, poďme teraz k druhej téme, poďme k tým odborným témam, po ktorých koniec koncov ste aj vy ako politici volali, že vám v politike chýbajú, tak poďme rovno na ne. Máme tu minimálnu mzdu, máme tu nízku nezamestnanosť, to sú tiež informácie, ktoré zazneli tento týždeň, čo sa týka minimálnej mzdy, tak tam by sa ten automat, Takto to minister práce, sociálnych vecí a rodiny Erik Tomáš, z tých 57%, kde dnes minimálka. By bola pre rok 26 ak by rástla týmto 57-percentným podielom, bola niekde na úrovni 874 eur, on navrhuje 60%, treba povedať, že ešte tam prebehujú rokovania s tripartitou, kde by to bolo po novom 920 eur, rok na to 970 eur a niekde v roku 2028 by sme sa niekde bavili okolo tej psychologickej hranice 1000 eur. Teraz je otázka, začne vám aj pani ministerka, že jedna vec je e, minimálna mzda, ktorá súvisí s rastom životnej úrovne. Druhá stránka veci je, že máme tu regióny, kde jednoducho potom zamestnávateľia obchádzajú tú minimálku, treba s rôznymi nútenými živnosťami. A či to aj vy z hľadiska prílevu zahraničných investícií by ste potom nevnímali ako nejaký možný problém, lebo vieme, že dneska je ľudí a kvalitných ľudí na trhu práce málo. Nech sa páči. Pán redaktor, jasne sme deklarovali v programovom vyhlásení vlády, že Strana hlas, sociálna demokracia mieni pracovať tak, aby sa ľuďom na Slovensku lepšie žilo. A v programom vyhlásení vlády jasne spomíname to, že minimálna mzda má byť naviazaná na priemernú mzdu v národnom hospodárstve. Ako ste spomínali, je, je pripravovaný zákon, kde by sa minimálna mzda naviazala, alebo respektíve by sa znova dostal do aplikácie automat výpočtu minimálnej mzdy, ktorý by bol odvodený teda od priemernej mzdy na úrovni 60 Musíme si pripomenúť, že minimálna mzda viaže na seba ďalšie príplatky, ako sú príplatky za prácu v noci. A tam podotknem, že Slovensko je na rebríčku na najvyššom stupni v rámci všetkých európskych krajín, že má najväčší podiel tej práce v noci, pravidelnej práce v noci. A jednoducho my chceme, aby ľudia, ktorí pracujú ťažko v noci, mali aj tú plácu alebo respektíve tú odmenu za prácu na úrovni európskych krajín. Uvedomujeme si aj to, že veľakrát to spôsobuje to, že jednotliví zamestnávateľia možno potom idú do tej oblasti živnosti a na Slovensku dnes evidujeme približne 130 tisíc nútených živnostní, ale tam pán minister práce jasne deklaroval, že hovoril aj so Zväzom, zväzom živnostníkom, aj s inými organizáciami a že pripravujú zmenu zákonníka práce. A samozrejme do tohto celého bude zakomponovaný aj inšpektorát práce, aby sa nestalo to, že dnes vás zamestnávateľ donúti mesto toho, aby vám dal zmluvu o normálnom pracovnom pomere, vás donúti, aby ste mali živnosť. Ja viem, že pre niektorých ľudí z pohľadu krátkodobého možno im viacej zostane na účte tej čistej mzdy, ale z toho pohľadu dlhodobého my ako sociálna demokracia chceme, aby aj tie sociálne dávky alebo dôchodky, ktoré, na ktoré si ľudia odvádzajú do sociálnej poisťovne, potom boli v nejakom meritku zodpovedajúce tomu, ako ľudia ťažko robili. A je Jednoducho budeme tlačiť na to, aby tá zmena legislatívy bola. Ja viem, že viacerí sa ozývajú, že by to negatívne pôsobilo na konkurencieschopnosť Slovenska, no zároveň chcem povedať, že je tam úplne iná sada nástrojov, ktoré možno negatívne pôsobia na konkurencieschopnosť Slovenska pretože tá minimálna mzda už vo viacerých segmentoch národného hospodárstva je dodržiavaná a jednoducho zamestnávateľe ju akceptujú, ale v dôsledku toho, že tá minimálna mzda sa definuje a odvíjajú sa od nej iné dávky, tak chceme, aby sme dali na Slovensku nejakú spravodlivosť, nejakú takú stratégiu aj rozvoja tej sociálnej oblasti na úrovni priemeru európskych krajín. Pán Vyskupič. No, ja začnem takto. Slovensko má druhú najmenej výkonnú ekonomiku v celej EÚ. Za nami je už len Bulharsko, niekde na úrovni je pri nás Rumúnsko, ale s veľkým potenciálom rást. E, treba si uvedomiť, že druhá najmenej výkonná ekonomika nedokáže vygenerovať priemerné európske platy. Z tohto treba vychádzať. Ďalšia vec je, že teraz bol prieskum medzi, medzi podnikateľmi, medzi investormi, že teda či chcú viac investovať na Slovensku alebo skôr znížiť tú prítomnosť zo všetkých krajín V4 najviac investorov na Slovensku uvažuje o deinvestícii, to znamená, že zmenšiť svoju prítomnosť na Slovensku, než tu investovať. To sú dva dôležité fakty, na ktoré treba dávať veľký pozor. No a teraz poďme k tej minimálne, minimálnej mzde. Ono sa to celé dáva iba na ten jeden parameter, že minimálna mzda. Z 57 priemernej na 60 toto je z toho celého ešte najmenší problém. Ono je to ešte navyše o dva roky posunuté dozadu. Ale to, čo ide vláda zaviesť, a málo sa o tom hovorí, je, že k tomu sú teda ešte aj tie príplatky, ktoré tiež rastú vlastne s rastom minimálnej mzdy. To je už veľký problém pre konkurencie slovenských zamestnávateľov. A potom je tam ešte jedna vec, a to sú reprezentatívne kolektívne zmluvy. To je vlastne, že bude povinnosť mať firma, ktorá proste nemá kolektívnu zmluvu, ale je v nejakom odvetví, ju zaviesť na základe nejakej reprezentatívnej inej kolektívnej zmluvy. To je veľmi nebezpečné a toto sú tie dve veci, príplatky a tieto reprezentatívne kolektívne zmluvy, voči ktorému jasne a, a silne a tvrdo protestujú vlastne všetci zamestnávateľi a všetky zamestnávateľské zväzy a myslím si, že však veď komunikujú s pani ministerkou, ktorá je vlastne ich základným zástupcom a jasne vyjadrujú svoje obavy. Takže tuto treba fakt dávať veľký pozor a ja som inak rád, že pán minister sociálnych vecí netlačil na pílu, nedal to teraz na júnovú schôdzu za každú cenu, proste povedal, dobre, bude sa diskutovať, bude sa komunikovať, budú sa hľadať riešenia a pôjde Potom to až na septem septembru. september. Takže, toto je zasa, aby som aj pochválil, že aj tu ja vidím rozdiel medzi tým SNS, ktorá za každú cenu všetko tlačí, ale treba fakt dávať veľký pozor na to, že ono sa môžu stať dve veci. Že donútite zákonom zamestnávateľa dať vyššiu mzdu, ale ak to nevychádza, tak sa môže stať, že ten zamestnanec namiesto tej vyššej mzdy bude prepustený. Toto si treba uvedomiť. A potom ešte jedna vec je tu, a to je možno najlepšie, našťastie aj v novom návrhu zákona zostáva možnosť sa dohodnúť. Vždy je najlepšie, ak dokážu nájsť tripartita, to znamená trojuholník zamestnávateľia, odbory a štát, nájsť riešenie na tom, že sa dohodnú na výške minimálnej mzdy. Takže k tomuto by to najlepšie bolo, keby to smerovalo, pretože viete, tá dohoda reprezentuje tak, aby všetci vedeli žiť a fungovať, pretože to je spojené. Viete, zamestnanec dostane mzdu len vtedy, ak bude zamestnaný, čo mu vie zabezpečiť len zamestnávateľ. A teraz zamestnávateľ v problémoch zvýši mzdu, no skôr nie, skôr bude prepúšťať. Takže vlastne my potrebujeme, aby proste v Slovensko hľadalo cesty k zvyšovaniu konkurencie schopností krajiny, pretože druhá tak zabezpečí aj väčšie mzdy. Zamestnávateľ prepúšťa, pán Vyskup, a druhá stránka vecie, je, že ten trh práce je dneska momentálne v tom stave a to súvisí aj s tou rekordnou nízkou nezamestnanosťou, ktorá prvýkrát padla po 5%. A faktum, je, že z tých približne 170 tisíc nezamestnaných máme asi 140, čiže 80%, 140 tisíc. Máme takých, ktorí fakt sú buď zaťapo, alebo ťažko znevýhodnení, uchádzači do 30 rokov, nad 50 rokov, čiže tie problémové skupiny alebo ľudia, ktorí stratili pracovné návyky. Že myslíte si, že naozaj toto bude obava, alebo niekedy a ten trh práce je dnes taký, že zamestnávateľ naozaj že zoberie, nechcem povedať, že kohokoľvek, ale je rád, že vôbec tam niekoho má, pretože na, na úradoch práce je približne 80 tisíc voľných pracovných miest, no. ktoré firmy dlhodobo nevedia o, v prvom rade treba sa pozrieť na to. To je ten uhol pohľadu, to je ten politická vlastne diskusia, ktorá je úplne legitímna. Že dnes je skutočne veľmi nízka nezamestnanosť, pozerajme ale, že aby nám rástla zamestnanosť, to je ešte iný pojem, ale dobre, je nízka nezamestnanosť a jednoducho zamestnanec je dnes v dobrej pozícii, pretože keď mu ten jeho zamestnávateľ nevie dať plat, ktorý si predstavuje, no jednoducho odíde a má veľkú šancu najsiedne miesto, presne ako hovoríte, je takmer 100 tisíc voľných miest. Čiže v situácii, keď sme... V takejto, že zamestnávnec si vie pomôcť, tak ja si myslím, že to gro činnosti vlády by malo byť pomáhať tým zamestnávateľom, aby dokázali investovať, aby proste zvýšili pridanú hodnotu svojich služieb a potom vie byť aj plat vyšší. Čiže ja si myslím, že dnes je úloha vlády pomáhať práve zamestnávateľom. A každá pomoc zamestnávateľovi, a to sa tu nehovoríme o peniazoch, ale skoro o podmienkach, je vždy samozrejme pomocou aj pre zamestnávateľov. A, a, a možno ministerky. ešte jedna vec, a, tu, a zasa trošku pochválim, že áno, dnes je ten jeden rezervoár, že kto by ešte mohol pracovať, sú napríklad tí, ktorí stratili pracovné návyky, rôzne takéto vlastne marginalizované skupiny obyvateľstva. A tam je tá úloha štátu, aby pomohol tomu zamestnávateľovi, ja to aby, aby ho zamestnal, tam je projekt, ktorý pretože to je napríklad jedna, jedna z ciest. Zároveň je ešte druhá, že my sa musíme pozrieť na tú zamestnanosť. Napríklad my máme mamičky na, na materskej dovolenke tri roky. Veď dobre, e, dalo by sa spraviť, že dajme mamičkám za dva roky tú istú matersku, ako má za tri, mamička nepríde o nič, ale ja som presvedčený, že čas mamičiek ten tretí rok už pôjde rada pracovať, zajedno teda získa vlastne... To, že bude mať, ona si zlepší svoju sociálnu situáciu, vždy je samozrejme plat vyšší ako, ako dávka. A druhá vec, už bude odvádzať štátu. Čiže štát to nebude stáť nič, dá tie isté peniaze, ale za dva roky a za ten tretí rok už získa odvody sociálne, zdravotné. Rozumiem Čiže tomu. Toto Dám sú už opatrenia, priestor, ktoré pani ministerke, by mohla vláda robiť. E, tých opatrení tam samozrejme, aj na toto sa spýtam, ale chcem sa na to možno takého makroekonomického pohľadu pozrieť ako keby tou širšou optikou. ministerstvo hospodárstva samozrejme aj dneska veľa hovorí o tom, že ako naštartovať ekonomiku v časoch vysokého deficitu, keď musíme konsolidovať stále niekde hľada štát 1,4 miliardy. A to presne s týmto súvisí, pani ministerka, že aj s tou minimálnou mzdou, na zamestnanosť, máme tu za chvíľku sa nám rozbehne piata automobilka. Kto tam bude robiť, za akých podmienok? Presne tam je aj tá nočná práca, o čom hovoril aj, aj pán Vyskupič, čiže aby sme nestratili. Viete, aby sa Slovensko vrátilo naspäť do kolajníc, keď sme boli naozaj že rajom pre zahraničné investície. Čo preto spraviť? Ako ste ešte spomenuli, určite tým nastavením toho automatu aj minister práce, sociálnych vecí a rodiny dal takú príležitosť, aby v roku 2025 sa to uskutočnilo na základe nejakého konsenzu, nejakej dohody na strane zamestnávateľov, pretože on predseda tripartite, to znamená, mal by to byť konsenzus medzi zamestnancami, zamestnávateľmi, odborovými zväzmi a teda aj, aj vládou. My toto gesto alebo respektíve túto jeho trajektóriu uplatňovania tej minimálnej mzdy a toho automatu, aby bol dan do prevádzky, absolútne rešpektujeme a si to ceníme. A ako ste spomínali, 2026 minimálna mzda na úrovni 920 eur, 2027 takmer 1000 eur na úrovni 970 eur. Čo sa týka toho, že stále upriamujeme zvýšenie tej minimálnej mzdy, ako keby to bolo jediné jedno kritérium, že slovenská ekonomika stráca z konkurencie schopnosť. Ja si tu troška dovolím skritizovať vládnutie bývalej vlády, pretože pán poslanec Vyskupič je súčasťou SAS, ktorá v tej vláde sedela. Viem, že v septembri v roku 2022 ste z vlády odišli, ale napriek tomu tá vláda doviedla verejné financie do takého stavu, že dnes musíme konsolidovať. Nehovorím to ja. Hovorí to guvernér Národnej banky Slovenskej republiky, Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. Dokonca to povedal aj minister financí z odorovej vlády, že jednoducho Slovensko má najhoršie verejné financie v rámci Európskej únie a najhoršie verejné financie za posledných 30 rokov. Dnes, keď musíme konsolidovať, ako ste vyspomínali, približne 1,4 miliardy, to znamená na miesto 0,5 HDP, ako to mal a vláda v pláne musíme konsolidovať 1% tak aj ten ekonomický rast jednoducho nebude v, takom, v takej prognóze, ako sme si mysleli. Aj ten ekonomický rast sa nám približne zníži o 0,5 Ale to sú všetko dôsledky toho, že tu upratujeme pod niekom, kto tu bezprecedentne šafáril, napožičiaval si a rozdával peniaze a necítili to ani ľudia, ani podnikatelia. A teraz sa vrátim k, tej, k tomu jednému vážmu vyjadreniu, a, pán poslanec. Áno treba pomáhať zamestnávateľom. My nič iné nerobíme, pretože keď sme si sadli do tejto vlády a sadli sme si na naše pozície, tak jednoducho zo strany zamestnávateľov, čo sa týka tej konkurencie, konkurencie schopnosti Slovenska, ako základné výtky boli legislatívne prostredie, bolo nestabilné, bola tu za 3,5 roka legislatívna smršť, kde jednoducho každý mesiac sa menili zákony, každý mesiac v tej istej oblasti platilo niečo iné. Ďalšou podmienkou bolo odmúravanie administratívnej záťaže. Veď nie je možné, aby EIA povolovacie procesy na Slovensku trvali 400 dní, keď priemer v rámci Európskej únie je 180 dní. Momentálne v parlamente je zákon, ktorý pripravil minister životného prostredia, že pri 80% ani eja nebude potrebná a v tých 20%, kde eja bude potrebná, tak sa skráti to povolovacie konanie pod priemer Európskej únie. Ďalej sú to veci, ako napríklad, keď sme sa bavili o tej pracovnej sile. My vieme, že na Slovensku je nedostatok pracovnej sile. Chyba tu približne 100 tisíc ľudí. A preto vláda pripravila aj legislatívne zmeny, čo sa týka pracovných víz, aby sme vedeli priviesť tú pracovnú silu z tretich krajín. Ďalej pripravila veci, ako je napríklad predčasný od odchod do dôchodku. Minister práce sociálnych vecí Dobre, musel... Zase, počkajte, len to dokončím. Jedno Lebo to, odchod, do dôchodku, nie, nie, odchod do dôchodku... Odchod do dôchodku medzi rokom 2022 a 2023 do, do predčasného dôchodku nám narastol o 200 My dnes hovoríme... Pr posledný príklad, aby ste vedeli. My dnes hovoríme napríklad o tom, že máme stavať nový jadrový zdroj, máme obsluhovať e, nové bloky a jednoducho tak, nám odišlo toľko ľudí do predčasného dôchodku, Dobre, že jednoducho ekonomika to nezhľadala. A posledná ohľadne pracovnej sily sú viaceré programy, tak ako ste spomínali aj vy, pán redaktor. Nezamestnanosť na historickom minime. A väčšina tej, tých ľudí nezamestnaných sú naše minoritné budeme skupiny. a to sú tie to... veci, ktoré minister práce ide z eurofondov podporovať, Dobre, aby sme dlhodobo nezamestnaní. Vidím, že a to pán je biskupici tá konkurencia, píše... schopnosť Slovenska, že presne všetky tieto výhrady sa snažíme riešiť. Vidím, že pán biskupici k tomuto písal poznámky, pretože Saska má výhrady, aj máte obavy v súvislosti s konsolidáciou, že vláda chce siahnuť na druhý pilier, tam vidí, dokonca ich upodozrievate z toho, že vláda chce zvýšiť dph minimálne o 1 percentuálny bod. Až 2. Až 2. O tomto všetkom sa porozprávame. Krátky break, pokračujeme v ekonomických témach. Vítajte späť v politike s Denisou Sakovou a Marianom Vyskupičom. Tak, a ideme na tie ekonomické témy. Najprv reakcia a potom druhý dôchodkový Veľmi clear. rýchlo zareagujem na pani ministerku. Ona to aj uviedla, takže skutočne my sme v septembri roku 22 odišli z vlády pre jej, alebo aj pre jej rozpočtovú nezodpovednosť. Čiže súhlasím, aj bývalá vláda sa nesprávala k verejným financiám úplne v poriadku. A hlavne ešte skôr aj, že do budúcne, že bolo prijatých veľmi veľa zákonov, ktoré zhoršujú dlhodobú udržateľnosť. To som, to som kritizoval ja, to sme kritizovali celá Saska a preto sme aj odišli. Zároveň takisto, čiže ale minister financí bolo Olano. Takisto aj ja úplne súhlasím, to má pani ministerka úplnú pravdu. Veľký problém je predčasný odchod do dôchodku. Zasa Smerodina si presadila toto. Našťastie to už do nejakej miery bolo opravené, pretože to sú dvakrát. Ľudia odchádzajú do dôchodku odborníci, ktorí majú skúsenosti, ktorí sú ešte zdraví a schopní pracovať a potrebuje ich naša ekonomika. A zároveň aj teda problém pre verejné financie, pretože doteraz oni platili odvody a práve naopak teraz sa stali ich spotrebiteľmi. Čiže skutočne, že ono je to vždy o tej perine, aby sme sa prikrývali takou, na akú máme. Takže určite toto je pravda, urobila to minulá vláda, ale tá bohužiaľ strana sme rodina. No, poďme k tej konsolidácii. V prvom rade ja rešpektujem, že vláda hovorí, že predchádzajúca to robila zle, tak aj ja by som prosil, keby to teda aktuálna vláda sa snažila robiť lepšie a dobre. Len bohužiaľ nie je to zatiaľ vidieť. Ja len veľmi rýchlo aktuálny stav hotovostného deficitu. Ku dnešku máme deficit takmer 5 miliárd už presne 4,85 miliardy eur z celoročného plánovaného 7,6, čo už je najvyšší deficit, aký mala akákoľvek európska krajina plánovaný na tento rok. Čiže aj to veľmi najvyššie číslo v Únii, my už ho pomaly dobiehame. To ešte nemáme ani pol roka. Čiže vláda bude potrebovať... Áno, ale robiť... aj zákon o daní z príjmu. Nie všetky firmy platili dan z príjmu k 30. No. marcu. Čiže predpokladám, že vláda tam ešte očakáva prísun to, peňazí peniazí k je to, júnu, lebo je... historicky najviac firiem si teraz je to o daňové priznanie. Ale tiež sa dá pozerať, je naj... najhorší v histórii. Veď aj, aj v Lani sa povedzme platilo, aj, aj v 6. Šiestome... No, každopádne, proste vláda má problém aj aktuálny pre tento rok, veľmi výrazný, pretože fakt ten deficit sa vyvíja zle. A samozrejme, ešte väčší problém pre budúci rok, tá konsolidácia, o ktorej sa hovorí 1,4 miliardy, je normálne, že reálne potrebná a vláda zatiaľ vlastne povedala len dve veci. A to je teda daň z sladených nápojov a zdanenie, zdanenie tabakových výrobkov, tých, tých nových foriem, čo je asi 100 miliónov. Čiže a inak to platia ľudia, ale ešte tých 1,3 miliardy vôbec nie je povedané. No a ja sa teda obávam, a už ste to naškrtli, pán moderátor, že tá situácia je taká, že vláda to síce teraz odmieta a ja budem rada, keď pani ministerka povie, že nezvýšia daň z pridanej hodnoty, ale ja sa obávam, že toto čaká Slovensko, toto čaká občanov, že sa to zvýši o 2% body, čo je asi 1 miliarda eur a prenesie sa celá tá konsolidácia na plecia občanov. To je tá najhoršia vec, lebo brzdí to ekonomiku, to povedala pani ministerka správne, postihuje to životnú úroveň občanov a nerieši to problémy. Problém Slovenska sú výdavky a aj to slovo konsolidácia, keď sa pozrieme na rodinné financie, na rodinu, tak keď mi chýba doma tak vždy sa bežný človek vždy pozera na výdavky, lebo len tie mám pod kontrolou. Musím znížiť Dobre, výdavky. Dobre, no by sme to sa pohožia, ďalej, štáto štáto strany musí, vlády. Štá... To je naša veľká výtka. Odborná a vecná. Na... Áno, štátom musí niekde tie peniaze nejakým spôsobom nájsť. Áno, a sú dve cesty. Buď sa vybere to tak, ako keby plošnou, ako vy naznačujete, čo ale vláda, treba povedať, stále odmieta vo všetkých no, diskusiách, že nezvýši tento rok tú DPH. Inak, pre tento rok aj bola konsolidácia, ale bola z 98% na pleciach ľudí. Čiže vláda už zvýšila odvody, dane, do poplatky, o všetko áno, ale... znížila odvod do druhého kuliera, ale len... už pre budúci rok toto vôbec už nie je možné. Ako, a ja nevidím proste nič reálne. Ale dá, hovoríte, strany... vy tam vyslovujete tú obavu, že vláda sa chce vrhnúť na peniaze z druhého pilieru. Konec koncov otvorili ste voči tomu petíciu, kde chcete zozbierať 100 tisíc. sme aj áno, zákon. Ale tu na vám takisto vláda oponuje, no. že z toho druhého piliera by si tie peniaze ako keby v nejakých fondoch vedela vrátiť, aby sa tie peniaze nepreinvestovali niekde v zahraničí, ale treba za naštartovanie ekonomiky napríklad na postavenie Diálnic. Vy ste proti tomu? Takto. Jednoznačne, jednoznačne sme proti tomu, aby sa siahalo na druhý, na peniaze, ktoré sú v druhom pilieri. Poviem Ale prečo. tie sú inak aj ústavne chránené. Ako de a, takto. sa ani nemôžu. No v tomto momente sa ani nemôžu. Vláda môže zmeniť zákon a veľmi ho odporúčam, aby to nemenili. Poviem prečo. Zoberte si. Máme štátny rozpočet deficitný, máme dlh veľký. Takže tam je vláda akoby neúspešná. Každá. Každá. Teraz proste pozeráme na 30 rokov Slovenska. Zároveň máme eurofondy. Takisto Slovensko má veľký problém ich využiť a už vôbec, že efektívne využiť. Aj tam je problém a úloha vlády. Máme plán obnovy a odolnosti. Tam takisto sa čelí veľkým problémom, aby sme ho vôbec dokázali vyčerpať. Nemocnice, to vidíme tam viacero problémov. No a teraz si zoberte, že to všetko, čo vláda má vo svojej moci, a z toho sa inak mali stavať aj diálnice, aj nemocnice a všetko, tak to sa nedarí. A teraz vláda sa obracia a pozerá na peniaze občanov, ktoré majú oni na svojich osobných dôchodkových účtov a chcú vlastne ich investovať tie ja hovorím, vláda, prosím, ruky, prečo druhého piliera? Buďme radi, že sa niekde dokázalo niečo urobiť a bude to slúžiť pre budúce problémy, keď budeme mať fakt veľký problém s demografiou. Pani Saková, to, čo povedal pán Vyskupič, že pravda, zatiaľ vieme len tých 100 miliónov daň z tabaku a sladené nápoje. Druhá vec je, chce vláda siahnuť na druhý dôchodkový pilier v nejakej forme? Chce vláda zvyšovať DPH? -čku. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Začnem úplne od začiatku. My sme pripravení konsolidovať a robia sa opatrenia. Ministerstvo financí má približne 80 opatrení. Zatiaľ boli predstavené len dve. Každé jedno opatrenie prehodnocuje ministerstvo financí. Roku roku Rokuje o tom vždy aj koaličná rada. Jasne povedal aj pán premiér, budeme konsolidovať, ale nebudeme konsolidovať na úkor životného štandardu ľudí. Jednoducho sme sociálno-demokratická vláda a musíme to robiť kompromisom a konsenzom. To znamená, že... Ak dnes hovoríme o tom, že chceme konsolidovať, vieme, že to musíme robiť aj na strane výdavkov, ale aj na strane príjmov. To znamená, že keď sa bavíme aj na strane výdavkov, sám ste zaregistroval, aj pán poslanec, aj vy, že povedala vláda, že budeme šetriť aj čo sa týka na prevádzke verejnej správy, že ideme do prepušťania 30 zamestnancov. My sme si vedomi toho, že nemôžeme neustále zvyšovať dane, pretože ak budeme zvyšovať len dane, tak nám zase zvýši sa inflácia. Jednoducho každé jedno opatrenie je prehodnocované a predstavované. Je tak, v tom ako váliku to bolo tých, -tých zvýšenie, aj tá DPH-čka? Aj pán premiér to jasne povedal, že neradi by sme zvyšovali DPH, že touto cestou vôbec nechceme ísť. Čo sa týka druhého dôchodkového piliera... Pardon, ale ja by som si to vysvetlil. Čiže ak, je to, aj to, aj to, čo povedal premiér je, že ak až by úplne všetko zlyhalo, tak až potom tá dph Ale ja nie som úplne. minister financií, ja som, ja napýtala, ja som minister ministerka... No, okay, rezort. nechceme ísť do zvyšovania DPH. Nechceme. nechceme. Dobre, poďme nechceme. na ten druhý dôchodkový pilier. Druhý dôchodkový pilier. Druhý dôchodkový pilier. A som sama toho svetkom, že prišiel za mnou niekto a sama pýta, dala som si vyrátať dôchodok, mám aj druhý dôchodkový pilier, sporím si tam, mám o 100 eur nižší dôchodok minister práce to niekoľkokrát hovoril v, rel v reláciách, že do ľudia, kto majú, ktorí majú aj druhý pilier dôchodkový, tak v 95% to nie je pre nich výhodné. Výhodné je to len pre 5, len pre 5 daných ľudí, ktorí majú druhý dôchodkový pilier. A minister práce jasne povedal, nehovoril o žiadnom zrušení, povedal, že len chce, aby prebehla analýza druhého dôchodkového piliera a jednoducho sa zhodnotili výhodnosti daného druhého, druhého dôchodkového piliera. A to isté, áno, prehodnocujú sa aj to peniaze, ktoré sú v druhom dôchodkovom pilieri. Prečo sa nepodielať tými peniazmi na investíciách štátu? Ďalej, áno... Pán poslanec, aj my sa obraciame na plán obnovy aj eurofondy, pretože to sú jediné peniaze, ktoré nám dnes môžu zabezpečiť hospodársky rast. A, A ja presne, vám tak? poviem úprimne, že veľakrát v tom pláne obnovy sme mali mílniky, ktoré nám nedávali zmysel a jednoducho nemôžeme ísť do revízie v rámci plánu obnovy a snažíme sa z tých milníkov a hlavne z tých cieľov, keď ich naplníme, vyťažiť to maximum pre slovenskú ekonomiku. Čo sa týka eurofondov, prehodnocujem každú jednu výzvu, aký vplyv to bude mať na ekonomiku a či to vôbec bude mať vplyv na ekonomiku. Nebudeme investovať a nebudeme eurofondy dávať tam, kde jednoducho to nebude mať žiadny efekt. A my sme si toho vedomí. Aj každú jednu vec, aj na ministerstvo hospodárstva, analizujem úplne do detailu. Pán vyskupič? No, tých opatrení je asi 50 a bohužiaľ je medzi nimi aj zvýšenie DPH, aj z, a samozrejme, vy to viete? s samozrejme číslom. Tak viete, tak ja sa venujem zase verejným financiám a nejaké informácie človek má aj z toho ministerstva. Niečo je povie to na chodbách parlamentu? Je to, je to tak. Uh, druhá vec je tá, že viete, pred prezidentskými voľbami nebolo vôbec nič chcené povedať. Deň po voľbách už vznikli teda daň z osladených nápojov a takto. Uh, ja... Chápem, nechápem, no každopádne pýtam sa, odpovede nedostávame. Ja si myslím, že po eurovoľbách možno, že teda už vlastne koalícia s niečím príde. A ja teda pevne verím, že to budú opatrenia viac na tej výdavkovej strane, aby sa teda štát uskromnil, štát na sebe šetril. Nie ako teraz minister Kekety, ktorý si budovu novú za dvojnásobné nájomné kúpil, prenajal. Ale teda, že to bude viacej na tej strane výdavkov. No, čo sa týka vlastne prepúšťania, 30%. Áno, to sú slová pána premiéra, ktoré vlastne sú nám veľmi sympatické, veď my o tom hovoríme, štíhli efektívne fungujúci štát, ale nie je na papieri nič okrem tých slov pána premiéra. To znamená, ja chcem vidieť a budem rád, ak pani ministerka ukáže a príde a budú aj reálne nejaké skutočné ušetrenia na strane verejných zamestnancov. Prečo? Pretože viete, Máme nedostatok zamestnancov, to sa úplne zhodujeme s pani ministerkou. Ak verejný sektor prepustí nejakých ľudí, veď tí majú šancu prejsť do toho súkromného výkonného sektora a pomôžu vlastne zároveň riešiť ten problém, na to ktorý máme nedostatok zamestnancov. Vyiete, uh, tak... niekto robil dlhé roky úradníka, vie sa a na to sú práve na a... iný režim súkromného. A na to sektore. sú práve eurofondy, no. že na rekvalifikačné Vrstú, kurzy. Tak. Ešte ak môžeme ešte jednu vec, uh, padlo Jedno tam vetová... ten druhý druhý pilier. Viete, v roku 2013 bohužiaľ, proste vtedajší premiér Robert Fico presunul sporiteľov z akciových fondov do tých konzervatívnych dlhopisových a to spôsobilo, že tam prestali vlastne rásť. A dnes, keď sa pozrieme, to teraz už nie je, že nejaké vyjadrenie vyskupiča. Keď sa pozrieme, ako od toho 2013 rástli dlhopisové fondy, ktoré v podstate klesali, alebo akciové, ktoré jasne rástli a rastú aj teraz, tak by tie dôchodky boli vyššie. Čiže skutočne ten druhý pilier je dôležitý. On sa aj teraz znížil, veď malo byť 5,5 pre tento rok o dva roky 6, znížilo sa to na 4. To je všetko dnešná spotreba proti oproti, oproti ano. budúcej. Ano. Jedna reakcia, to má jeden veľmi pekný príklad napadol z Eurofondov. Mali ste fond spravodlivej transformácie, ktorý sa ešte vlastne vytvoril a celá Horná Nitra a mala sa reštrukturalizovať od roku 2018 za tri roky sa nespravilo nič. Iba ste ľudí prekvalifikovali na záhradníkov, kaderníkov, kuchárov. Nikto nespravil to, aby tieto peniaze z eurofondov presunul do niečo zmysluplného a do podpory malých, veľkých a stredných podnikov. My sme v handlovej, v tej nešťastnej handlovej práve schválili uznesenie, kde sme podporili investičné aktivity a kde ešte pracujeme na ďalších projektoch, aby sme vytvorili 1200 pracovných miest a potom môžeme prekvalifikovať ľudí. Pretože najprv musíme vedieť, aký dopyt po akej pracovnej sile je na trhu a potom môžeme pripraviť ľudí na to rôznymi rekvalifikačnými kurzami, aby tým podnikateľom vedeli ulahodiť. Ešte, ešte vám na priestorom poslednú vec sa chcem ešte spýtať. Ano, v tej nešťastnej handlovej bolo okrem iného aj teda máte zálohu pripraviť, čo sa týka novej výstavby atomovej elektrárne v Jastrovských bojniciach. Tam sa chcem pripájať do konca oktobra, čiže do konca oktobra prídete. To znamená, kto to postaví, za aké peniaze? Nie, nie, nie. Do konca oktobra my pripravíme jednotlivé kroky, ktoré je potrebné vykonať a v akom časovom rámci, pretože do konca oktobra asi viete, že nezbyhne proces verejného obstarávania, ale aj túto dobu sme sa snažili skrátiť, mesto toho, aby to bolo do konca roka do oktobra, aby sme jednoducho a tú víziu tejto vlády, že chceme postaviť nový jadrový zdroj, ktorý bude v rukách štátu a tak reflektovať na to, že Slovensko 2050 bude potrebovať dvojnásobok elektrickej energie a hlavne preto chceme, aby to bolo v rukách štátu, pretože ak sa znova objaví energetická krínu ruku, čo sa týka v strategických Pán chodníkoch... dá, Veľmi rýchlo. Aj tu sa zhodneme. Myslím si, že aj pani ministerka potvrdí, že predchádzajúci minister hospodárstva Richard Sulík robil veľmi veľa, aby sa teda pripravilo čo najviac podkladov na nový jadrový zdroj. To znamená, aj my jedno... Značne. Podporujeme nový jadrový zdroj, aj sa robilo na tom, aj budeme podporovať, aby sa pokračovalo. Jediné, a tam je tá zase tá odborná, legitimná diskusia, ja som presvedčený, že štát nemá ani nebude mať financie na to, aby vedel postaviť nový jadrový zdroj ako, ako sám. Čiže tu je tá debata, že... Treba ho? Jasné. Jasné. Robme všetko? Jasné. Jasné. Ale A pozerajme na to, ako nájsť investora, ktorý povedzme prípadne dostane nejaké záruky napríklad Jasné. v cene výkupu energie alebo akokoľvek, ktorý tú elektráreň postaví. Čiže tuto je tá debata. Tak. Ja som presvedčený, že tu potrebujeme nájsť súkromného investora, pretože štát bez ohľadu na to, že by to možno bolo dobré, keby už štát postavil, ale nemáme na to, a o tom teda niečo viem ani z pohľadu krátkodobého a bohužiaľ ani z pohľadu dlhodobého verejné financie naše nebudú v stave, aby sme mohli to sami úloha postaviť. Daného uznesenia presne hovorí aj o tom, aby sme v spolupráci s ministerstvom financií predložili rôzne formy financovania výstavby tam, tam sa zhodujete. Posledná otázka na vás. Ešte padla jedna informácia, síce, že pravdepodobne by Slovensko mohlo prísť úplne o plyn z Ruska. Majú to byť informácie cez Gazprom. Vieme, že čo sa týka rúry, tak momentálne iba Slovna alebo rakúsky UNF ešte berie plyn z Ruska. Hrozí nám tu pozastavenie definitívne? My zatiaľ také informácie nemáme. Vieme, že tam vznikol nejaký právny problém, ale vôbec to nebolo medzi slovenskou vládou alebo slovenskými firmami. Ja chcem ubezpečiť všetkých ľudí na Slovensku, že momentálne je vďaka tomu, že tá zima bola mierna. Máme zásobníky naplnené na 70%, na 70 spotreby Slovenska. Takže my sme pripravení aj na kritické mimoriadne situácie. Ja je už, len, ja už len dodám, že ja verím, že vojna raz skončí a je dôležité mať viacero možných zdrojov plynu, pretože to je konkurenčná to výhoda pre Slovensko, pre hospodársko. Čiže ja dúfam, že raz vojna skončí a my budeme schopní a bude možné dodávať plyn aj z Ruska, aj z Norska, aj z, ja neviem, Strednej Ázie, odkiaľkoľvek a budeme z toho vedieť profitovať. Prajeme si, pán poslanec, to isté. A zároveň ďakujem veľmi pekne za takúto konštruktívnu debatu dnes. Tá Pani ministerka, ja veľmi pekne ďakujem. Pani ministerka, pán poslanec, ďakujem za obsahovo-konštruktívnu debatu a ešte peknú nedelu. Peknú nedelu, pekne. pekný zvyšok peknú dňa. Nedelu. Ďakujem za pozornosť, príjemný zvyšok víkendu, peknú nedelu. Dovidenia.